Prvá myšlienka vznikla pri oslave 50. výročia Liptovskej Mary, keď sme otvárali mestskú pláž. S tým, že práve domáci rybári sa pýtali na to, že či sa nedá vybudovať rampa tam, ale keďže v rámci Liptovskej Mary v tomto území dopravný úrad má vyhlásené zákaz plavidiel v tomto úseku, tak skrsla myšlienka s tým, že mesto Liptovský Mikuláš má v území Ondrašovskej zátoky majetok v mierke 5700 m2 a boli sme ukázať tento pozemok rybárskému zväzu Rade Žilina. A nakoniec rybársky zväz súhlasil s tým, že mesto Liptovský Mikuláš vstúpilo s pozemkom a rybársky zväz Rada Žilina vstúpila s investíciou 150 000 eur do tohto vybudovania nájazdovej rampy na člny. Požiadavka mesta bola taká, že rampa by mala slúžiť širokej verejnosti a to sa vlastne podarilo s rybárskym zväzom vyrokovať. Ľudia nezaplatia žiadne finančné prostriedky za toto spustenie. Toto dielo sa podarilo hlavne preto tak rýchlo, že bola veľmi dobrá spolupráca s mestom Liptovský Mikuláš a hlavne so všetkými zainteresovanými orgánmi, ktoré túto stavbu povolovali. A ešte ďalší dôvod, prečo to bolo tak rýchlo, pretože nám bolo umožnené spustiť Liptovskú Maru na požadovanú výšku, museli sme to rýchlo postaviť a následne už sme čakali, že prídu nejaké zrážky, ktoré nám tú priehradu naplnia a presne v tom termíne to úplne presne krásne zapadlo a sa nám to podarilo. Toto dielo teda má 57 metrov na dĺžku, je to široké vlastne 4 metre tá cesta hore pre tie autá, a to stálo niečo málo cez 150 000 eur. Takže bolo to veľmi významné finančné prostriedky. Je to sklon taký, ktorý nám umožňoval ten terén. Určite by sme možno chceli aj priaznivejší sklon, ale keďže už sme nemohli predĺžovať to molo viac ako 57 metrov, tak tým pádom je ten sklon taký, aký je. Určite je to veľký prínos a musíme vysloviť veľké poďakovanie mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Liptovský Mikuláš, mestu, vedeniu mesta, že nám takto pomohli pred niekoľkými rokmi dozadu získať priestory, pozemok do prenájmu okolo móla. A teraz fakticky máme celé mólo, po zámene určitých pozemkov, ktoré schvalovalo mestské zastupiteľstvo, máme celé prenajme. A teraz sa k tomu pridružilo aj spúšťacia rampa nielen pre členov Slovenského rybárskeho zväzu, ale aj pre širokú verejnosť. Som poďakoval Slovenskému rybárskému zväzu, Slovenskému vodohospodárskému podniku, našim inštitúciám, úradom, ale aj kolegom z mestského zastupiteľstva a poslancom, ktorí podporili túto myšlienku. Keďže bolo treba urobiť nejaké majetkoprávne vysporiadania so susedmi, tak všetko sme prekonali a dobre dielo sa podarilo. Myslím si, že naši rybári a ďalší, ktorí budú používať tento zjazd pre člny do Liptovskej Mary bezplatný, že budú veľmi spokojní a zase sa zvýši kvalita života, že už nebudú musieť hľadať nejaké náhradné riešenia. No a naozaj, keď sme tu videli aj ukážku, ako sa to dá urobiť, je to síce trošku náročné, ale oni to chlapi vedia. Takže prajem im, nech sa im to dlhé roky dobre používa a Petrov zdar, ako hovoria rybári.